Ahoj, ahoj, vítajte na mojom kanáli, milí farmárky, milí farmári. Z hry Farming Simulator 22 si predstavíme mapu Frusling 2K23. Tak poďme na to. Tak, máme tu Combine Class, Dominátor 108, aj s žacou lištou. Teraz si prepneme, máme tu Combine Fenda Favorit 511C, ďalšieho Fenda Favorit 515C a veľa toho je hneď na zmiešanie jedla pre zvieratá. Ďalej, čo tu nájdeme tu cisternu na vodu, tu takto pekne odstavená. Takto. Ďalej, čo tu nájdeme obrábanie pôdy. Ďalej tu nájdeme, keď si otvoríme tieto dvere, nájdeme na trávu. Ďalej tu nájdeme dve vlečky za sebou takto pekne napojené. Ja týchto vleček moc fanúšik nie som, lebo s nimi ja moc priznám, neviem robiť. Tu nenájdete nič, to je takto uzavreté, to je len na tú okrasu. Pri týchto dverách nájdete sypku, kde môžete vždy využívať. Takto sa môžete pozrieť na mlieko, jak sa tu vyrába. Kravín, máte aj základ, máte nejaké kravičky. Nájdete tu ešte na obrábanie pôdy takýto stroj. Ďalej tu nájdete kosačku a nájdete tu tiež na trávu stroj. Ten znak, čo ste si všimli, to je čas, čo tam bol od 8. do 12. hodiny. To máte potraviny, takéto krásne, že predávate svoje výrobky. Neviem, či z toho niečo vôbec ide, alebo nejde. Ďalej, čo tu nájdeme hľadom strojov, nájdeme tu manitov a takýto vozík. Ďalej, čo tu nájdeme tu fekálny voz, ukážem, nie voz, ale vlečku fekálnu, tuto. Nájdeme tu na 11 máme pole, 12 pole a 2 pole. Jačmeň, pšenica a tento repka. Nenájdete tu zberateľské predmety. Trošku to tu je, poviem to tak, trošku to tu je také stiesnené, tie priestory. Pardon, tie priestory sú trošku tak stesnené. Tak pri sebe. Takže si trošku na to musí zvyknúť. V tejto hry si nezahráme a to dôvod je taký, že momentálne na to nemám čas, takže už na tú ďalšiu, čo budem predstavovať, ďalšiu mapu, už si aj zahráme z tej mapy niečo. Dobre, ďakujem, že ste ma pozerali. Keď sa vám ľúbilo, dajte like alebo odoberať. Čaute. Ospravedlňujem sa ešte za minulý týždeň, kde som povedal, že budeme hrať, ale tiež sme si nezahrali. Takže prepáčte, pravím, mám teraz dosť silno nabitý program, takže mierne by som to všetko nestihal robiť. Aj toto video som nahrával tak v rýchlosti, aby som to aspoň vám nejaké video priblížil. Dobre. Tak ešte raz. Ďakujem, že pozeráte ma. Keď sa vám ľúbilo, dajte like alebo odoberať. Ďakujem. Čaute. Ďakujem aj za pochopenie.